Konečne mi začalo byť dobre. A ty chceš to zrušiť proste. Najprv na žotra, najprv na žotra. Keď ti išlo 19 FPS kontinuálne, tak daj kľud tomu, keď toto je nová hra. Dobre, chceme iba... okej. Vyzvať kamaráda, náhodne to pretrvať sám. Nie, vyzvať kamaráda. Zvoditý vodázek. Finálové. Nie. Ja to je takto do píče. Ja by som si to tu zahrať iba, vieš? Späť. A však tu sa nedá hrať? A však daj vyzvať kamaráda, daj sa mi hrať. Treba sám, pošloš link. Aha. Trénovať sám, či tam dáme? No, tak daj trénovať sám. Náhodný soupeř. Dáme proti niekomu náhodný soupeř. Semifinále. Že aktivních hráčů 64 a za chvíľ tam bude tak... Čekaj, načo to hrajú, keď to googlia, ty kohoči jemnutí? Bo tam je bude hrať proti niekomu z chatu. Chat, no pome, debilci. Debilci, ale čak oni budú googliť do piče. To sú googlery. Mutni to. Ja som počul tú moderátorku. Daj semifinále, nie finále. Tam je časomiera, to nesmiem vygooglovať, dohodnuté. Takže budeme 3v1. Daj zvuk preč, daj preč. To je zpět a... Nečekáme na soupeře. Daj semifinále, ok, dám semifinále. Semifinále. Jo. Čekám na soupeř, vidíš? Díko, soupeř. Soupeř, vole, pičo, jeden. Teď... Jak se to hraje? Musíme spojit všetky 3 strany, tak daj 7. Sedmičku? Počkaj, on jde či já? Vyberá soupeř asi. Každý den jsem u vás zazvonil a do školy tě doprovodil. Těmito slovy začíná text oblíbené Polky, která je mylně považovaná za lidovou, složili však... No. Asi neprovedali. To si moc nezahráme, no. PJSR? PJ. Samuel. To tam máš napísať? To je jeho, to je či... To je on ide. On musí ísť. Počkaj, to sa tam bude akože písať, tu nemáme ani možnosti. Ne, to musíš písať. Tak kamarát, tak to ti vrajím, že to sme dohrali úplne toto. No ako ja nemám diel kritiku hen takú, nemám českú klávesnicu. To musíš ešte aj písať. To ja neviem. No tak to je hotová úplne. Nie, nechcem odpovídať, daj to piče, choď, či to jebe. Pod jednou strechou, to si nevedel? 7. Toto asi nemusíme ísť hrať, keď sa tam píše. M-ko. M-A. Anna... Martin Anabol? No, to by stalo. Počúvaj, tu jak si není možnosti, tak to je koniec ti vravím. A ešte keď tam má byť v českej diakritike, tak ti vravím, že normálne... Nič. Počkám ešte Mario Andretti, bol si blízko. Počkám ešte jednu otázku, či aspoň budem. Aj on bol blízko. Aha, detsko, Česká televize, Quiz Junior, ale to je poďme Quiz Junior. Daj to, vypním sa do pičovinu, lebo toto ako ma odebalo. Počkaj, to vypnem a Quiz Junior. Čože vie, to je uchylaka, tam kúkáme. Vyzvať náhodný soupeř. Quiz Junior. Mami! To sa tiež píše? Co znamená? To je jeho, to je jeho. To je prezývka, nie? Pseudonym... No? Počká, to je... Nie, pseudonym je na internete, keď si utajený kokotko, utajené meno. Utajené meno. A to on píše. To píše, on stream startne. Si mu to poradil. Utajené jméno. Utajené alebo umelecké? Utajené jméno. Umelecké, no. Alebo umelecké. Áno, umelecké jméno. A keď si pseudokokot, tak si je nejaký utajený náhodou? A nie, však pseudo... Píšeme my? Áno. Áno, chceme. Utajené jméno. Umelecké jméno. Umelecké jméno, aby sa mal utajené. Nadaj umelecké, rýchlo. Rýchlo. Umelecké... Čo robíš? Jméno. Tak? No. Čo ti to je? Páni z nich, ty kokos. Ideme my? No, daj 17. Počkaj. Mikrovlnka. Mikrovlnní trouba. To nevie, on to nevie, on je tupec. Počúva nás, počúval na streame. Pičus, nepočúvaj nás. Áno. Mikrovlnní DNK podľa mňa. Dve ička, nie? No, nie, mikrovlnní DNK. Sú tam dve NK alebo jedno? Nie sú, daj, ukáž. Ukáž, skús. U nás to je mikrovln... Je to mikrovlnná alebo jedno N-ko? Mikrovlnní trouba. Jeb! Ty kokot! Pojebaný! Ja som videl, že dve! Český jazyk, BTV. Významným predstavom. Hra. Historicky. Nie? No v minulosti je proste s históriou čosi, ale... Fakta? Histórie. Počkaj, histórie? Nie. Historický román. Áno. Prečo román? Áno, lebo to je dielo. Snaží sa opierať historický román. A román je akože o faktách? Jasné, máme to ty kokos. Tak nie, však historicky to máš fakty a... Historicky... No ja by som nedala román. Ako isto by som nedala román. Musí to byť dve hentie. Tak to je jaká pičovina. To by som v živote nedal. Román je akože... Čo to je? Ja si čo spravil. Som ho poslal do piče naspäť. V našej zemi mladé divky každoročne súťažia o titul Miss. To vieme. KK? To vieme. Čo? Kráľovná krásy. Á, ty kokot! Ty si jaký pán! No, nekej ty prijebaný. Nie, ty jednotý. Daj. Mikrobiolog. Čo ti jebe, my sme dobrí. Kokot. Slovo metropole má stejný význam ako výraz hlavní miesto. Je to pravda? Nie. To je kokot. Čože áno? Opustil Montolivou. Á, vyhrali sme. Ty kokot. Čet. 1-0 proti Četu. Není premožiteľa. Šrečkvit. No maj to nedal. Není premožiteľa. Poďte znovu vysvine. Ukážte sa. Tupec nejaký. Nie. To nie je na tebe, to na ňom. Nehor to na hlas. Vieš čo? Nie. To už sme chytili nejakého... Toto už je nafetovaný chaman nejaký. Kompáro, nejaký špekulant. Počkaj, SP. Aha. Severní polokoule. Tak? Áno. Tak? No asi, koľko dá niečo tam mne hadí jazyk. Neradíme na tie pepeky. Ideš sa nastreliť? A ja si dám. Erik nastrelil. No, kamarát, zabudni so mňou. Voda sa vyskutuje tri skupenstvých, teda tri sú P, K, P. No však plynný, kapalný a pevný. Áno. Jak sa to píše? Plynný, plynný, Y, kapalný. Kapalný či kapalný? Kapalný a pevný. Tak, nie? Aha. Čo? Ježiš, vy kokotkovia! Čo ti jebe, to je aký lacný moderátor, kamarát, napíš mu tam, že jebli. Tam sa hrajú na čiarky. Spojených nádorov. Ježiš, áno, no, ale my nemôžeme mať áno, nie. Nie, my budeme mať proste oné. Kapalný. Kapalné, kapalný. Lebo som mu to povedal naopak, tak to nie je správne. Smer jazdy, prikázaný smer jazdy. Prikázaný směr jízdy. Jízdy Y prostě nám dají. Rýchlo to potvrdí, když to nehráme. Je to jízdy. Počkáváme to zle, či dobré? Je dobré, dobré. Jdi. Musíš zobrať 14 potom, dobre? Jdi. Haka? Čo? Haka? To bude nejaká kometa. Kometa. Daj ano. To bude... Havlova. Haberova. Nejaká kometa. Čiže jaká to je kometa? Haberova kometa. A Halleyova? Žáblova. Heliova je kometa? Čo som povedal dobre, nie? Áno, presne. Havlova. Heliova kometa. Koľko ja som vedel, že to je kometa vykonutý. A Halleyova, áno. Jak sa to píše, no. Koľko, vidíš to? Prijebané. To on to získal, keď sme to my neuhadli? Prečo má ánovní je furt ten čurák, chápeš? Lebo má proste privilegia nejaké. Neviem, či mu to nefajčí kokot teraz. DNA privilege? Pičus. Nám zás čo dalo, chápeš? Vandráci. Takže... Vana a dedek. Vana. Počkaj, svatý Václav. Tak to bude... Nejaká Viktória isto. Abo Veronika. Veronika alebo Viktória. Václav. Klaus. To nemáme šancu. Nie. Daj, nevím. Počkaj, Včko je ono. Včko je ženské meno a Dčko je... Viktória a Dušan. Tátka bol na večku. Kámo, že to je Google, ako hovadové. Bandam. Drastislav a Drahomíra. Aha, to by sme vedeli. To isto aj on vedel. Na 100%. Sedmičku ber, niekto nezobere. On už to má spojené to stenu, on potrebuje ísť teraz dole a hore. Gibraltar. To napíše to. A jak sa to píše? Gibraltar, všetky meké ička. Gibraltársky prúsmik. Prúsmik. Tak prúplav či? Prúplav by som dal. To by som dal prúsmik. Nie? Tak čo to píše? Proste to je tak jeblé... Tak to by som to dal. No tak daj. Čo ti? Prúliv. Ale máme to. Prúplav je prúliv? To vieme. Zubaš. Ale to nerad mu. Zubný čo? Zubný lekár. Ty kokot, dobre. Sej ten ty kokot, ty si naložený. Zubní, mekej daj. Kokot prijebaný, ty si opač, čo robíš? Nemáme čas. Zuby. Zubný lékař. Zuby. Nejmladší národní park u nás byl v roce 2000. Zubný! V Čechách. Je to, viete to, alebo neviete? Ja už naozaj zazníva aj meno jednej európskej alpskej zemne. Jedná sa o... Či čo robíš? Daj sa okolo toho, chcel budeme to počuť všetci asi. Takto, aha, dobre. Dobre som dal. Presne tak. Čo, ty kokos? České Švýčarsko. To je soupež. To strefil. České Švýčarsko? To střefil. Neradíme. 18-ku zúber. Nie 15-ku, nech to pre... No však sa spojí, nie? Však túto sa dotkneme tejto steny. Tady máš ty prachy. Setky siarnsu, ano. Diamant, rubín, zafír. A dále čiarky. Diamant. Rubín. Rubín tam jaký? Tvrdé. Počkaj, neviem, či... Neviem, či meké náhodou není. Je to že tvrdé. Diamant, rubín... Meké. Rubín je meké. Anglicky je tvrdý, ale... No hej, rubín, zafír... Nie, safír u nich, safír. Safír a štvrté... Smaragd. Smaragd. Smaragd, či nie? Hej. Yes, ty komine, páni, čo ti jebe, tento soupeř ide do piče, chlapci. Všetko šetru, tak si dáte emot odlivy, pepegy. Čo povedal? České televize se považuje sportovní spravodajství, pod kterým názvem se vysílá. A ešte, že to tady máme. No. BBV? Blbý, blbčí a veselý. Ja viem, keď to nebude vedieť, viem. Isto? Áno. Dobre. Viem. Dobre. Ja by som to nevedel absolútne. Pekné tričko. Lebo aj na Slovensku to je ten program. Ja viem, že si robím piču. Aj na Slovensku je ten program. Blbý blbčí. Výborne, to sa ti povedlo. Body vteřiny. Bránky body vteřiny. U nás je to... Ktorý musíme mi trafiť? Sedmičku asi. Sedmičku. Stále častejším spôsobom komunikace je posílání správ prostřednictvím internetu. Jak tomuto spôsobu komunikace přes... E-mailové... E-mailová pošta, nie? E-mailové pošty, no. Tak Y, že? Lové, e-mailové pošty. RESTT2. Počkaj. E-mailová... Pošta. No. Bohužel. Čo? Chce odpovídať soupeř? Čo? Elektronická pošta. Ježiš. Elektronická. Želo, ty si kokot. To si mohol skôr napísať, ty deň. Čo si napísal? Elektronická. Zober znovu tú otázku, jak môžeš. Už nemôžeš, už je čierna. To nám radili ako cez SMS-ku? Táto výstražná dopravná značka na to červené ohromné tróniku. Prúhovaný pítel na stožáru, viem. Vieš? Hej, dobre. Neviem. Nevieš? Ne. Akože viem, jak vyzerá tá značka. Bočný vítr? To možno na mostov niekde to býva. Zober znovu tú čiernu, alebo štvorku. Ty môj kokot. To nemá šancu, chlapci. Televízní seriál Tajemství produkčného košíku, mimo jiné uvadění na D-čku, je to pravda? Alebo no, ja by som hľadal áno len tak. Yes! Pojme! Múdry a rádio! Dobre, musíme zobrať už iba... Ktorú musíme zobrať? Počkaj, on sa nedostane už nejako? Neviem. Fair play... Aha, nevyprávame. 50-50 to nebude na 100%. Ja som ti cúval. Alebo za to. Presne tak. 50-50. Ááá. Čo? 21. 21 alebo 6, no. Potrebujeme sa dostať. Horrible Histories, to je otrasná... D.D.? Desivé... Desivé dedictví? Či... Možno. No, áno. Desivé dedictví. Asi hej, no. Jaké I, to neviem, fakt. Meké. Isto? No. Taký jebetí. Desivé dejiny. Dedictví. Držali sme, ale držali sme sa jak kokot. Držme sa jak kokot. Dáme ešte jednu? Á, dáme finále. Tak poďme finálové. Dobre, čo je finále? Finále je tu. Čo ti jebe, jaká hudba začala? Čo dáme? Č ako č... Čenek. Tam sa neviem čísla? Daj ičko. Na to. Fanoušci. Fanoušci. Tak? No. Kokot. To je proti Žolíkovi? Jak víš, že jdeme proti Žolíkovi? Ne, to byla pičovina. Že proti Žolíkovi. Je to pojmenování špatného a ničemného člověka. Debil. Někdy tak říkáme i rozpustilému dítěti Nezbedovi, který dělá uličnické kousky. Uličnické kousky, to si úplně ty? Denis. Postrach Denis. Denda. Ďábel. Divočák. Restkvečko. D. Co to bude? Čet, podáte nám. Nechceme asi. A čo to je, tyko? Dáme, že... D. Nemám šancu. Darebák. Darebák. Tak divočák, to je jisté. To by prešlo. Čo dáme? Ječko. Jak se nazývají zlé lesní žíky, které vystupují v pohádce? Ježibaby. No, ježibaby. Y. No. Čo kurva? Jak nie? Jakže to není ježibaba? Jakže to není ježibaba? Češ, jsem stále... Jeptišky. Jeptišky. To nič nemůže být. Jo. Jíternice. No, určitě debuji, no. Ježinky? To asi netápil. Galán tiež moc. Gčko? Si vyhráme na 0 boj. Gustav. Gandalf. To byla těžká otázka. To bola ty kokot. Ten naložený. Možno tak to je 50 plus. Áno. To máš ťažké, jo? To máš ťažké, jo, ako pod kamaráde. Jirka, jo. Při přívání během bohoslužby vkládá kněz věřícím do úst kulatou tenkou poplatku, která symbolizuje tělo Krista. Jak se jí říká? Hostia. To vážne? Možno české to hostie. Hostie. Tak. Nie, nikdo je inter. Ja to tak koukám, vole. Fakt, ty koko, to by som nevedel. Vole, to by som absolútne nevedel, ty koko, toto. To viem, to je úplne ľahké, to bude jebli, ak to nespoň nepovie toto. Jo, vole. Ťažké otázky máš, ty píčus. Dáme H? Či E radšej? Epos, nie? Či epoch, či epos? Áno, epos, hej. Áno, to je správna odpoveď. Si úplne strácam na to, ako ja som normálne vypnutý. Keby som to ani s vami není. Daj si sáček. Á, mám v hube. Nech ťa prebere trochu. To je Ičko či Jelko? Ičko, vieme, ale... Má soupeř. Jak se to volá, ty koho spočíš? Interstellar. Interstellar. Co tam je teraz? L? No. Je to dravá ryba, která se dře ve sladkých vodách. Poté však potuje do moře, aby se v dospělosti vím. No však to je u nás hente. No, losos, ne? Či dve se? Nie, jedno. Ryba musela prihlásiť do... To je jediná ryba na L, inač popravdu. Asi je ináč. Som na tým rovinal, taká iná by to mohla byť, ja neviem... Labuť. Labuť, ryba, no. Labuť šupináta. Langusta. Co dělá pachatel, když vylupuje domy těchto bezbranných lidí? Viem. Asi. Ja viem tiež, co. Dobre. Bereme to. My to víme, vole. Dele... Rabuje, nie? Či? Alebo robuje. To robuje teba. Výborne, to sa ti povedlo. Vole. Poďme, Včko, dvojité V. Dvojité? To bude jeba odpoveď, na dvojité V nepoznám ani jedno slovo. Aha, ty buzerant. Trupík. Ježiš, to je tiež ľahké. Toto je fakt junior ináč. Mali by sme vyhrať ešte toho starého. Hej no. Tam napísať ďalej. Ja znam na B. Žolo to nevie. Žolo to netučí ani. Žolo netučí, vole. Přesne tak. Vodičkář. Aby si dáme, vole, vodičkára dvojitého. To neviem. Vat. Vodcom? Vlček. Tak? No asi takto. Možno... Nie je to Ondra Vlček? Áno, zvojitým V určite. Ty koľko, my sme v finále vyhrali. Pánizmus. Pánizmus, ty koľko. Blázen, žlopaty. Už sa chceš ísť radiť, ne? Čakaj, akože kvôli nepustieť vás tam vecko, neviem, ak si na tom času popláci. Ja pôjdem. Prečo? Koľko sa stávam o 5. Jaj? Ja som mal ísť o 8 cvičiť, ale asi som to vzdal už. Potom sáčku. Chlapské prácečky. Chlapské prácečky. 10... Jak môže byť 10 ročný hore o takejto hodine by blázni? Což musel byť, že sme 10-letého porazili. Ale však je 1 hodina ráno, blázni. Jaj, vlastne tak to nevychádza. Ale zase ešte aj víkend, takže... Ešte aj víkend, no. Zatra sú hodiny. Počúvajte, mohli by sme potom, keby chcete, že by som... Počúvaj, že ti nepo... Počúvaj, počúvaj! Mohli by ste prísť na repráči, keby sme lúpli ten Little Hope, keď má čas. No ale počúvaj. Pozví, poďme proti Žolovi si dá teda. Toto? Aha. Žolo chce ísť proti nám, počuješ nás, či nepočuješ? Odcházíš Gibraltar. Takže zajtra večer? No... Čiže dojde do toho štúdia, môžeme popočúvať dlhšie. Uvidím, ako máš časom, jak to si ideš. Ale však večer, však ponedeľok, keď nikde nejdeš, tak môžeš. No, uvidím. Ide? Počkaj, jak mu to pošlem? Kde máš Žola? Má s tým meči? Kde mu pošlem ten? Zas a znova máme malé. Žoľ, napíš mi na Steam. Alebo počkaj. Kilos? Aha, už ho mám. A on hrá For The King. Aha, dobre. No, takže som jeblý úplne. Paráda. Takže počkaj. Rest! Kde si? Počúvaj, to jak si dokázal dať tie sluchátka cez stoličku dole? Žolík, dobre. Počkaj, alebo... Na Discorde bude Žolo, teda? Žolo? No? Dobre. Čau. Ak ťa vyzvem? Tam finále alebo semifinále? Počkaj, prečo to začalo? Tam finále, hej? Počkaj, ty mi to pošlal sem na Discord, či ja tebe? Hej, na. A kde tu je chat na tom Discorde? Ja som totálne jeblý. Generál hore a dole. No lenže mne to roztvorí, ja vidím iba tie okná. Čo? Inbox. Aha. Hore prepím na generál, ešte vyššie. Mám to. A teraz čo na to klikne? A už nám to ide? Už mi to načítavajte. Ideme, poďme. Rest! No poj! To my vyberáme prvé? Fotosyntéza, jak sa píše foto? Fotosyntéza Y. Ja vás počujem. Žolo, čau. Čau. My musíme mutnúť mikrofón teda, či? Nemusíme. Načo? Presne tak. Žolo netuší nič. Možno to taký... Toto je Žolo? Žolo, jak toto nevieš, tak si úplný kokot. To si trafil? Čo dá? Drž píču. Čenda či Ječko? Ječko. Čo to bolo? Vyklad si tupí. Jeze... Jezeny? Ježek. Ježinky. Ježič. Ja som povedal Ježibaby. Ježek. To čo máš? Zelenú. A to je surova? Áno. Aj brokolica? Áno. Surovú brokolicu? A to prečo? Či dáte emo do nuly, to bude len na nás. Ježiš, to máš ťažké, Žolo. To môžeme byť bez jej kritiky. Pro ktoré sportovní odvětví je charakteristický termín Rydberger neboli Rydbergerův skok? Čo ti jebe? Rydbergerův skok? Skok, počkej, na K? Na K? Máš emot only? Máš emot only? To čo môže byť? Na K? K... Povieš sport na K? Ty kokot. Atletika je, ty kocho, čo to bude? Krasokorčuliarství, krasokorču... Tam je ství, tak? No. Nie, neviem, či tam je meký alebo tvrdé, ty kot. Krasokorul... Ty si to dojebal celé. Krasokor... Korač... Nesvíhaš. Do piče, pojedeš písať ty? Viem. Žolo, opováš to, pasni to. Krasobruslení. To si nevedel? Tak ty kokot. Toto vieš? Lebo ja nie. Tak to teda neviem ani ja. Penthouse. Čo? Jebe ti na hlavu? Na P? Na P? Park. Nie, počkaj, na P. To neviete, chalani? Ja viem, že? No. To nevieš? Ja viem, že sme, kurva, sme mali 1000 krát, nie? Do Viedne, na P. Ty kokot! Piču. Chce? Práter, ty kokos! To som nevedel, ty kokos, ja teda. Čo ti jebe, sme mali zmačo, myslím... Ešte dať mám frajerku, ja by som to nedal. No poď, Erik. Ohrada. No, myslíš, že to bude ohrada? Neviem. Napadla aj mňa. dám to, či? To je píčovina, to nebude ono jisto. A jaké to bude nějaký? Ten plác. To fakt neviem, tyko. Čo to za píčovinu, počúvaj. Žlovi, máte úplne ľahkú otázku proti našim. Úplne. No potom by bola rezervácia, alebo čo si, alebo nie. Obora. Kamara, tak to by sme nedali isto. Oni majú tu kašičku a čo to je kašička? Čo to bude tuto v češtine? Moučka? Mošt. Dám moučka, nie, to je kokotina. Moučka, jebe ti. Cukrová šťáva, med ty prijebaný. Ježiš. Čo jebe, že to je nejaký chyták. My sme, ja som vyjemnutý úplne. Moučka. Vibrátor. Žolo, vibrátor. Vibrátor. Vibrátor, Žolo. Ja viem, čo to je, ja viem. A ja viem. Jak je citlivý ten mikrofón? Počúvaj, to máš surové všetko, len? Hej. Čo si kúkol? No nič, neviem. A to prečo ješ iba surové? Nemám čas na prípravu. Áno. Čo chceš dať, varhany? Varhany. No. Varhany. Buď to je s háčkom alebo bez háčka. Mäký či tvrdé? Tvrdé. Šéfstvo. Viem. A ja viem. To nedá. Uchyl. Žolo. Oni sa mňa mutli podľa mňa, že? Nie, že tu. Rozmýšľa. Práži sa mozog teraz. Na 200 stupňov maká mozog. Držte piču, vás nerozviete vy kokoti. Toto ak nedáš, tak si... Ty to vieš? Nemá šancu, Žolo. My to máme, ja už to viem. Vieš to? Ja to viem už, no. Žolo, poradím ti. Začína sa na U. Dík, ty kokot. Oni to nedali, kapu. Oni to nedali. Áno. Áno, tak jasné, upřímný. Upřímnosť. Upřímnosť. Tak, hej? Ja teda koukám, vola. Ja teda koukám, no. Vieme tiež. Ja som musel povedať rádce. No toto neviem, či chceme skúsiť. Žijeme? Musíme. Řec... Ničo! Počkaj, ja v meste. Dobre. Chcem povedať, že v Řecku. Ježiš, toto mu dajú, ty kokos. Jak to nedáš, kamošku, tak si piči. Už googlia. Čo máme teraz spraviť, keď... Zetko. No viem tiež. Zatiši, tak? Máš pravdu. To koukám. Ježišmária. To nechcem, brokovicu surovú nedám. To nedám, tu si daj ty. To je, musí byť, že to je jako... Nemal ty, tak si menšiu. Ale to nezjem, to je nechutné. Není, jebnutý, je to jem normálne, každý deň. Fuj, ty kokot. Ideš, vyberaj! Čo dáme? Niečo, vykrični! Do piče. Chrup. Ja teda koukám, vole. Teda čo? Ečko. Vieme. Asi. Kanabis. Nie. Čo? Nie. Ja neviem vôbec. Piče. Možno nie. Čiže sa smiete ako chuti, keď jedete z toho nič. Baganže. Skús tú brokolicu. Ja by som povedal, že chrliče. Ale to by tam bol asi chaniec. Tak čo dáme nie? Aj nie. No tak to nič, ty kokot. Šemarest. Elastický. On si to klikol hneď, aby to... Žo, tak toto nedáš asi kokot. Nice. Ja som chodil na češtinu. Šťastko. Nice. Ideme ešte jednu, či nie? Ideme ešte? Žo, ideme ešte, či ideme o For The King, ukážeme Erikovi, jak sa to hrá. No poď proti mne ty. Čo? Pošlem ti link, hej. AZ quiz či hento? Toto pošlem link. Tak pošli znova. Pozri ho nejako. Pošli invite, Joe. Máš to na Discorde. To znova to isté? Áno, klikni. Není aktívny, znovu pošli. Čo? Ja dám, že ty nemáš za brokolicu. Čo som to tam dal? Je to istý, ten istý. Dobre to robím, nie? Čo to je posledné? Ide ti či nie? Aha. Erik. Už to má. Nie je to. Počkaj, spravím na novo. Skús tento. No poďme. To ide. Čo ideme prvé? Ideme zás skúsiť? Wow. Wow. Priebaný. Rybica. Jarmila. Jitrnice. Janča. To viete? Hej. Jaternice. Neviem to, ty kokot. Ježi, ja som klikol... Piče. To je tá... Ty kokot, prečo som to... Ikřice. Ikra, nie? Ikra je vajco, ale ikřice je tá, čo ich dáva, nie? No. Ikřice? Tebe je vážne. To nebolo no? Ikrnáč, žena, jebej. Ikrnáč, no. To vím. Víš? Mhm. Dobrý. Žolko, zemepis nič? Žolko, zemepis nič? Drž pičo, vůbec já mutně. Nevím, kokot. Chce odpovídat soupeř? Sicílie! To byla těžká otázka, bratři. Pičovina vyjebaná. Vyberaj ty, či on? On. Čo ti jebe? Jeb na to, že ho 2×8 rovnakou otázku má nehalus. To pověš ty? Čo máš Ježí babu? No. Čo ti jebe? Grafika. To nevieš? To nevieš? Erik by to mal vedieť, lebo za tým živý, vieš, ale očividne to musí pomáhať mu streamer, ty kokot. Čo ti jebe, tak ty si talent. Kokot, čo to je zase? Ja som to... No, ešte trošku. Skoro. Čo? Do piče. Prečo si otázku nejemnutý? A my sme? To si jak zabudal tie štrukátka, ty príjebány? Čo odpovedaj robiť, kokot? Čo mám spraviť? To sa jako dám do strany, ty jebnutý. Čo ti jebe? No aj popod tri koliečka a aj okolo a ono to dal. Daj k nástvo. Čo to je, čo to je? Na Moravie, do níž patří Litovelsko, Olomoucko. To nič, to som nevedel. Hrabý. Chytrý. Čo si tam dal, ty kokot? Daj áno. Nie, počkaj. Ty si jeblý? Prečo dal nie? Ty kokot. Ty si dement. Áno, áno, jasné, že áno. Počkaj. Učebnici, tabule, obrazy, okna, hej, ano. Ano. Ano, ano, ano. Keď takto dáme tu, tak tam máš iba áno, nie, vieš? Ježišmária, to je ľahké ako koko. Pomáj, jaké otázky? Čo ti jebe, to je halus toto. Toto čo je za... To vy viete? To ty vieš? Hej, viem. Ty si videl pána Prsenov? Ty to nevieš? Čo je to za emot? Nejaká píčovina. Res 3 SG, ty kokot. A to čo máš ty a nevieš, aké máš emoty? Čak ako ten základ im je mal, oni sa môžu pridávať, že mi tam dajú okuliare a píčovinky, vieš? Ježišmária. Toto je dobrý dajná človek. Choď potom L. Čo to je? Čo? Zátoka? Jasne máš pravdu. Zátok. Jasne máš pravdu. Je to největší česká řeka, pramení v Krkonoších a vlévá se do severní Libuše. Jak se jmenuje? Vieš? Vieš, nevieš? Ty vieš? Asi nie, počkaj. Vieš? To neviem. To nie je, to je. Nedávaj to. Ja by som dal... Nie, pozrite čo spravíme. Lápe, koko. Spravíme teraz. Som dal, že áno. Čo ti jebe? Ty? Čo ti zajebalo? To nevieš. Nie? Čo, Riko? Znal, že nie. Jebe ti ako školaktikus? Čo ti to zajebalo? To všetko vyjebané... Ani nedočítal. Nie, nejdeme nič. Ťažké otázky, Žolko. Oči? Okovy. Okovy. Strach má veľké oči? No čo teda? Čo to by si dal ty? O. Na O? Nemáme čas, Eriko. Tak? Ja neviem, vedí aj. Asi možno, ja neviem, oči? To bude ako zlej typ. To nevieš? Uragán, ty kokot. To vieš? Áno, vieme. No jasné. Ty vieš? Až nie dáme tam zastúva, to nie je otázka. Čo je? To neviem. Vyhrajte to, prosím. Umíráče, čo jebe? Tak to si vedel, hej, toto. No počítaj rýchlo. 5×7 je koľko? 350. 5×7 je 35? 4×10, to má 40. Áno. Daj, áno. Nie. Čas, ty priebaný kokot! Jasné, že áno, ty priebaný. Že 350? Ty si taká baganča tupá, to som v živote videl. Chod tu si rozhodovať. Chod si sem zadnúť. Toto má aj trovol u nás. Viem. Tkání. Tetování. Tkáč. Tetování. Žalo. A to trovol, jednu dásku. Když boli piču pred chvíľkou. Ideme výherne? Chceš ísť ešte? Nie, to je 1-1. Dobre, počkaj. Máš tam odkaz. To je z Y, či nie je fotosyn? Hej. Tak? Asi. To nevedela. To jeme tiež. Ťažká dáska, Žolko. Však hej. Mamut. Ano, správně. Ostravské fotbalové družstvo má ve svém názvu sochu paní. Je to vlastně Jebná to. Víš, já vím. Těžké otázky jako kužol. To dám. Výber časí. Kokot, jak se podle? Louštěniny, či jak to je? Strukoviny jsou jako po česky. Louštěniny, alebo tak nějak. Louštěniny. Nie, jak se to kurva volá? Luštěniny? Tak to nebol on. Jaký tým dal, kokot. Jaká pičovina. Kecal. To mohol byť normálne rest. Ne. Kokotko. Eskimáci. Eskimáci. Eskimové, možno. A jak je eski? Nekej. Eskimové daj. Jebeti? Eskimáci? Ty vypatlaný kokot, já jsem to věděl. A já jsem to věděl, já jsem dal obidve bekety, kokot. Jsem si typal. Těžké. Možno viem. Hej? Hm. Toto som píči úplne. Neviem, či klouzák. Alebo... Možno. Alebo... Asi nie, možno to dobre, ale nebude. Píče vyjebanej. Křížník. No píče. Klouzák, ty si ukázal mého. Ty koho Spider-mana jednotku, prijebaný. Kokot! Ťažké, Žolko, ťažké. Oni to sa neoplatí ani. Portfólia najeba. Ja som normálne ostal kúkať, že ako či mu nejebe. Normálne mi vyjebalo dých na chvíľku. Ani sa nesipýtal nič, ja to proste napísal, dal enter. Toto ty pôjdaš. Utečenec. Utečenec. Portfolio pískam si. Počkaj. Ber to hneď. Uprchný kokot. Samozrejme, že s mäkkým, lebo ja som tam dal tvrdé, vieš. Kokotko. Čo? Čo? To či daj bolo otázku. Viem. Nemôžem nepovedať, je dobrý mikrofón, vieš, ale viem. Áno. Oni to už googlia. No daj to. Vnitřní. Ja to neviem. Vnitřní? Vnitřní? Myslíš? Neobývam, aký je vnitřní. No len i či tam trafíš, vieš, lebo tak? To je jablá hra. Vnitrini, si kokot. Vnitřní. Vnitřní, no. Kokot už povedal iba, áno. Vnitrozemský? Choj mi do piče, ty vyjebanec. Pozri sa, on si tam zás najebe, áno, nie, ty kokot, to sa už ani neoplatí. Typni si, ty kokotko, správne, ty jebek. Ľahké otázky, ako dám, typni si Ačko alebo Bčko, blbeček. Žolko, no typuj. Som vám nechal šancu. Teraz máme my šancu. Máme šancu typnúť my. Neviem, či mal klobou. Nie, oni mali čapice. Oni mali čapice a šildovky, že? No, ja som myslel, že majú šildovky. To ja viem. To viem aj ja. Opíčováč. Opozdenec. Žolko, dávaj. Opeženec. To nevieš? Neviem. Normálne sme jebli. Otrok. Áno, obhajce. Ty koko. Ja viem, že mám pravdu, ty blbeček. Jak to bolo? No. Ťažké, Žolko, ťažké. Čo si kokot? Napíšem. Vafla. Příjmení, ty kokot. Nie jméno, ale příjmení. A to sa volá Vafla. Volček. Volček. To vážne? Čo ja viem? Ty kokot, no tak to je piči. Ja neviem, fakt toto. Volček? Valček. Daj Volček. Ja neviem fakt, to je pičovina. Teraz dá. Verich? Čo si ty kokot? A teraz si dá typovačku a vyhral. Ne? Ty si tupec, ty kokot. Ukáž teraz ten comeback čas. No poďme. Zober to. Ty kokot, jak to je jednakrát? To je jednakrát. Ty kokot. Nie, pičovina. Nie. Nie. Čo ti jebe? 12×12 144? Jaže 114 alebo koľko, ty kokot. Čo ti jebe? Typni si, ty pičus. Čo ti jebe? Sviet? Rosenberg, sviet žolo? No poď. Vo fotbale? Vo fotbale? Nikdy som videl ani jeden zápas fotbalu, možno raz. To bude typovačka, daj áno. Ja dám nie. Ja by som dal áno. Tak? Ja by som dal áno. Ty koko, dobre, zasranil si to. Řeřicha. To nevie, ten kokot? Jasno, že nevie. To vieš ty? Jasno, že vieme. Jasno. Na, odpovedz. Vyhráš. Dáme typováčku. Ale si vedel, hej, kokotko. Akademie muzických umení, podľa, hej, všetko je v Prahe. Dobre. Brno, ty kokot. Brno. V Brně. Typni si, Žolku. Ano, tak to si nedal. Zvíral, 2-1. Konečně. Konečně výhra. 2-1. No, môžem zapísať. Pôjde. Môžeš si zaujmenuť. To sme mali junior a to my sme taký tupí, že junior sme hrali. Môžeš si dať zaujmenuť sáček. Sáček si môžeš dať zaujmenuť. Žolo, sú dve, ideme rozhrať ten For The King, alebo nejdeme? Môžeme. Počúvaj, prečo všetci iba emotujú? Ty si vypol písanie? No, čo by neradili. Aha, to jak vypneš? Neviem. Takže si to vypol, ale nevieš. Nie, to oni zapli od nejakých.